Od roku 1970 je 22. apríl vyhlásený za Deň Zeme. Aj práve pri tejto príležitosti každý rok po Slovensku putuje najstarší filmový festival s environmentálnou tematikou Ekotop Film. V pondelok 17. apríla zavítal aj do Žarnovice, kde od rána až do večera bolo v kultúrnom dome odpremietaných 8 polhodinových až hodinových filmov a množstvo krátkych rozprávok pre deti s touto tematikou. Do obeda sa na tomto premietaní vystriedalo viac ako 600 žiakov zo základných a stredných škôl a po obede ďalšie desiatky, hlavne rodičov s deťmi. S letnou prestávkou bude tento festival putovať po ďalších mestách Slovenska až do septembra.